Dla nás bardzo szczęśliwe. Do ostatniej kolejki sme walczyli o to, aby sme byli w tej osemke. Vyhrali sme a dużo emocji dla nás. Bardzo szczęśliwi sme a je dobrze tak. Asi ostatnich 10-15 minut. Tam vyhrývali sme, prowadzili sme 1-0. A pod tým ja mielem situácie, sám na sám s golmanem, to musí byť bránka a pod tým tých ostatných 10 minút bardzo, bardzo trudných dla nás. No tak, ja už ako, nielen toho dužo, už si čulem skurč v tým nielen v nohách a v ostatnej sekunde to tam dával, len chcel dať obok golmana a nepadlo to, no. A do ostatnej minúty sme valčili o to, aby sme vyhrali, no. Co bolo trudnejšie, zdobyčie bránky, alebo valka o to zdobyčie bránky, či bronenie pozí to čo? No všetko, hovorím, dal nás bardzo trudný meč, ale myslím, že to výkon dalo dužo lepej, ako ostatné meče, čo sme hrali ešte v prvšej fázi sezonu. Čím mali sme aj pivke, snažili sme sa miestami hrať z pivkov a to dla nás bardzo dobře.